Lepší nakonec Katarína. Ďakujem za privítanie. Tak keď je tu pán z Českej televízie, tak som mala tú česť byť aj v programe Reportéri, kde ma nazývajú, a nielen nás, čo sa zaujímame o zdravie našich rodín a našich domovov, tak sme ruskí agenti. Vy ste ruský agent vtedy, keď máte iný názor a keď si chránite to, čo si budujete a čo ste dostali od svojich predkov. Takže ja by som tu chcela prehlásiť, a pán, aby si to poriadne zapamätal, nie sme ruskí agenti, platia nás naše rodiny z našich financií, platíme našim časom, ktorý by sme mohli venovať našim rodinám. Ja sa s tým zaoberám od roku 2020, od vtedy, keď naša dedina je v doline, nad našou dedinou je kopec, polovica kopce je jednej dediny, polovica druhej. A tieto rozhodujú o našom osude. A my takisto nemáme právo do toho vstúpiť. Môžeme dávať pripomienok aj 1000, ale nie sme účastníci konania stavebného, lebo to je to posledné. Ale to, čo som si tu vypočula, ja by som chcela na margo pana starostu. Ani neviete, jak si vážim, že tu je. Málo takých starostov je, ktorý príde a povie, áno, my to tu chceme. Ale vážení občania, ja som tiež v zastupiteľstve. A kde ste vy? Prečo nechodíte na zastupiteľstva? Prečo sa nezaujímate? A pán starosta, keď sa jedná o takúto investíciu, mali by ste toľko letákov a vyhlasovaní dať, aby tí ľudia o tom vedeli. Len na margo toho. Ešte než sa vrátim k iným veciam. My s Danielom Máčovským sme zhrnuli. Do tejto knihy má asi 500 strán. Je tu niekoľko stoviek štúdií. To není, že by sme si vymysleli, že by sme boli hoaxeri. To sú štúdie verejne dostupné, stiahnuté, ako veterné parky ničia ľudské zdravie, mikroklímu a všetko, čo je okolo nich. Na stránke zapravdu.sk môžete si ju objednať. Takže toto, ešte raz si ukážem, má skoro 500 strán štúdií. To nie sú vymyslené veci, že by sme si my vymysleli, že to škodí. Toto spracovali vedci, profesori. Posledná štúdia je nejakých, 40 profesorov a vedcov spracovalo štúdiu, ktorá je jedna teraz z mnohých, je uvedená vo vedeckej monografii. A vo vedeckej monografii svetovej sa neuvádza len tak hocičo. A tá štúdia hovorí o dopade nielen na ľudí, ale aj na zvieratá, aj na mikroklímu okolo tých veterných parkov. A týmto by som chcela vyzvať starostov a poslancov. To neznamená, že keď obyvatelia, je ich tam, v dedine je, jak u nás 500, máme 7 poslancov, že títo 7 rozhodnú o našom živote. Tu už je toľko informácií, či na internete, či v televízii, už sa to konečne rozbehlo. Nemôže povedať ani starosta, ani zastupiteľstvo, že nevedeli. Tu už to ide do trestnoprávnej roviny za zničenie zdravia a zničenia hodnoty majetku, ktorý si vy celý čas budujete. A presne máte hypotéky, nikto vám to nesplatí, nemôžete sa nikde odsťahovať. Čo sa týka EI, u nás je to isté. EIA, každý sa obracia, veď čo povie EIA. Ale ja si u vás niečo objednám a vy mi to spravíte zle, no ja by som vám nezaplatila. Takže u nás EIU objednávajú investori, zrejme tak asi ako u vás. To znamená, že odborníci, akože, ja si myslím, že na Slovensku a v Čechách nemáme žiadnych odborníkov na tieto veci, takýmto urobia tak, aby boli spokojní, aby to prešlo. U nás tá EIA ešte prebieha iným spôsobom. Ona sa robí CTRL kopy. Takže z 1,65 MW sa kľudne prehodí infrazvuk a zvuk do 7 MW. A oni sú ešte, prepáčte za výraz, tak hlúpi, že si to neskontrolujú a ešte tam nechajú aj pôvodný názov parku. Takže aj ten jeden park, ku ktorému to dali, prekopírujú do druhého parku. Ale aby ste vedeli, že my sa takisto nevzdávame, je to fakt už pomaly 6. rok a naozaj nás to stálo aj veľa osobného času, aj veľa peňazí. A boli sme najprv hoaxeri, klamári, týmto všetkým sme si prešli, ale už sme občas dostali takú
také vyznamenanie. No, pani Ondrušová vždy príde s nejakou novou štúdiou, investor povie, a my to musíme študovať. Takže už sme trošku postúpili. Ale chcela by som vás oboznámiť s tým, že 25.9. minulý rok Európska komisia na základe poznatkov profesora Kena Matsona a jeho kolektívu uznala, že veterné parky škodia. Nechala petíciu otvorenú a ide to riešiť legislatívne, takže ešte raz, opäť to není náš výmysel. Podarilo sa mi k tejto petícii, bolo tam 8 krajín, v decembri sme sa pridali k ním Česko a Slovensko a ešte ďalšie 4 krajiny. To znamená, že vo februári by mal by pán profesor Ken vystupovať a predviesť, alebo respektíve oboznámiť Európsky parlament o škodlivosti týchto veterných parkov. Takže nehovoríme o hoaxoch, hovoríme naozaj o veciach, ktoré sa dejú a pokiaľ to není preskúmané, tak aj ostatní, či už Češi, Slováci, proste starostovia by mali byť obozretní a naozaj pokiaľ to nebude legislatívne upravené, mala by platiť zásada opatrnosti a počkať, až čo bude, pretože infrazvuk, čo je ten najhorší a ide až do 10-15 kilometrov cez steny a vy ho naozaj nepočujete, ničí zdravie. Ale opäť nie všetkým. Tak, jak je veľa ľudí senzitívnych na počasie, možno 20-30%, tak aj môže byť na tento infrazvuk. Slovensko a Česko má veľkú hustotu obyvateľstva na kilometr štvorcový. Češi 136 obyvateľov, Slováci 111 a jednoducho tieto veterné parky sem nepatria. Dá sa to riešiť mikroinštaláciami, kde spotreba bude hneď na mieste a nebude zaťažovaná ani sústava. Aby ste vedeli, v tejto knihe sú negatívne dopady na včely, kto chováte včely, hmyz, kone. Aj my máme zo Slovenska, z univerzity posudok, že neskutočne to vplýva na kone. Že prečo chodí Slovenka po Česku? Jednak sme sa dali dokopy tým, že my to robíme dlhšie, tak nejak cez ten Facebook, cez tie siete už máme československé vzťahy. Ja som stále Českoslovenka. Ja proste, pokiaľ nezomrem, pre mňa Česko a Slovensko není oddelené, pretože mám tu strašne veľa rodiny. A tým teda, že my si prechádzame tým už dlhším obdobím, tak vlastne našim kolegom a priateľom už sa snažíme podávať veci tak, aby oni už to nemuseli takú dlhú dobu študovať a aby sme sa mohli všetci posunúť dopredu. Takže my, ale respektíve investor hovorí A, všetko je super, všetko je paráda, nikomu to nevadí, úplne úžasné a my chceme ľuďom povedať aj to B, že áno, sú tu takéto následky. My nehovoríme, že to tu nemáte mať. My hovoríme vám tie druhé informácie, ktoré sa po vás nedostanú a je to na vás, ako sa rozhodnete, či za peniaze vymeníte ten svoj domov. Takže ďakujem vám za pozornosť, to je asi tak všetko. Ďakujem.